Teraz sa tu s tebou rozprávam, triezvy, tak to som není ja. Proste ja tu nemám sa s tebou rozprávať, ja mám byť v krčme, kde si teraz a chlastať. Čiže toto je vyššia moc, čo robí toto za mňa. Mňa v živote by nenapadlo, že pôjdem do studenej vody. No a tie 3 minúty v tej vode niečo vo mne vyvolali. Prvýkrát bol to veľmi silný spirituálny zážitok a odtedy proste som sa toho chytil a doteraz to v podstate robím. A mentálne mi to dodáva strašnú energiu a aj relax zároveň. Čiže je to super, je to super. Som piť, keď som mal 13, plus minus. Keď veľa alkoholikov hovorí, že si pamätajú, kedy začali, ja si nepamätám. Ja si myslím, že zhruba keď som mal 13. A mne to nikdy nechutilo. Mne to vždycky iba, mne sa páčilo to, čo bolo potom, ten efekt. Takže ten únik z tej reality. Bol som silnejší, bol som menej hamblivý, proste bal som babi, lebo som bol proste sebavedomý a podobné tieto veci. A to sa mi páčilo, tak hovorím, OK. No ale bolo to iba také, že sociálne pitie, vieš, nebral som to, že by to mal byť nejaký veľký problém. No postupne som teda išiel takto. Na strednej škole tiež zase som pokračoval ďalej. Medzi tým boli ešte také rôzne problémy. Keď som odišiel do Anglicka 2004, tak tam som to rozbehol úplne, proste Londýn. 2004 proste v baroch som robil a žúrky do rána, do 3. do 4. Nepamätal som si, kde som sa zobudil, vedľa koho som sa zobudil. A tam som začal byť aj bezdomovec, tam sa to fakt rozbehlo. Tam už som, ale zase, ja som si nikdy nemyslel, že mám problém. Až takým som nebol úplne na najväčšom dne. Byť ten program, ktorý robím, ja som súčasťou také jedného spolku veľkého celosvetového a vďaka ním vlastne som stále triezvy, stále som normálny, som pri zemi, nie som šialený, stále potrebujem pomoc. Aj teraz, stále, už aj po tých rokoch, čo som triezvy, stále potrebujem pomoc, stále potrebujem sa stretávať s ďalšími alkoholikmi a rozprávať sa o mojich problémoch, o mojich pocitoch. Lebo keby som prestal chodiť na tieto meetingy, na tieto stretnutia, tak by som si zase vypol. To proste viem. To je program na život, takže ja sa každý deň snažím byť lepšie a lepší. Toto není koniec, není konečná, takže tam není žiadna konečná. Nie som sebecký, tak ako som býval. Občas sa to stane, možno. Raz za 100 rokov, že zabudnem na veci a myslím len na seba. Ale to je málo kedy. Takže som nesebecký a myslím na iných. Dávam iných pred seba. Že nie najprv ja, ale najprv iný. V tomto smere. A kľudnejší. Som kľudnejší. Nie som taký výbušný, ako som býval. Takže povahové som sa musel zmeniť vo všetkom. That is making breakfast for myself. Breakfast. Iným ľuďom už teraz môžem. Na začiatku, keď som prestal piť a prišiel som do toho určitého spoločenstva, tak ja som nemal som silu ani dôvod pomáhať iným. Ten začiatok, ten prvý rok plus minus, bolo o tom, aby ľudia pomáhali mne. A ja by som to všetko prijímal. Lebo ja som taký človek, ktorý nechce pomôcť od nikoho. Prirodzene mi príde, že proste ja nechcem od nikoho pomôcť, ja všetko viem sám najlepšie, ja som proste najlepší Boží a proste nikto nech mi nepomáha. Tá hrdosť a pýcha je obrovská. No ale po tom čase určitom už som sa zlomil a bol som ochotný tú pomoc zobrať a vďaka tomu som živý. Na to, aby som mohol pomáhať iným, tak potom som začal aj ja. Pomáhal som ďalším alkoholikom, ďalším ľuďom, ktorí mali problémy v iných sférach. Tým, že proste som sa s nimi rozprával, ale tým mi pomáhali ešte viac. Tým, že ja sa rozprávam s druhým človekom, tým, že sa ja rozprávam s druhým alkoholikom, ktorý trpí ešte stále, tak to mi ešte pomáha viac. Tým ma to ešte viac lieči. Čo to v tebe ako keby vyvoláva? Lebo mi to pripomína všetky tie veci, kde som ja bol na začiatku. Všetky tie spomienky, všetky tie udalosti, ktoré sa udiali mne. Vidím v tom človeku tú bolesť, tú prázdnotu, tie všetky veci vidím v ňom. A to mne pomáha, to mi lieči, to ma lieči, lebo to mi dáva veľkú vďačnosť, veľkú pokoru. Takže ja pomáham jemu, ale on pomáha ešte viac mne, ten druhý človek. Aký rozdiel vnímaš v tom svojom bývalom vzťahu, tom vážnom, čo si mal s tou svojou bývalou ženou a terajším vzťahom? To bolo také, že ja som
My sme si popili obidvaja občas, potom ja som prestal piť, ona zase začala piť a ona vlastne začala potom šikanovať a týrať fyzicky, aj psychicky, aj verbálne, aj všetko. Kde väčšinou je to naopak, že ten muž týra ženu, v tomto prípade to bolo tak, že žena týrala muža, čiže mňa. No a bolo to, nebolo tam tá otvorenosť, bolo tam veľa tajomstiev, nebolo tam tá otvorenosť a najhoršie tam bolo, že tam bolo proste ten alkohol. Lebo ona mala veľa problémov psychických a bohužiaľ nenašla si pomoc. Dobrý človek, úplne super človek, super žena, urobila by všetko pre všetkých, len bohužiaľ nevedela si pomôcť, lebo bola chorá. A samozrejme, že ako vieme, že zomrela pred rokom a pol na tento alkoholizmus, na túto chorobu. Ale s mojou súčasnou, mojou Peťkou, najzladšou, tak to proste, to je úplne deň a noc. Tam proste moja prvá láska zo základnej školy, takže to nenapíšeš inak lepšie. No a my si proste povieme všetko na rovinu a komunikujeme o všetkom a veci ako hádky a kriky to neexistujú u nás proste, lebo keď sa niekedy niečo sa vymení nejaký názor, tak sa o tom porozprávame a nemáme tu ten alkohol, nemáme tu tú drogu medzi nami, ktorá proste to môže robiť iba horšie. Robíme všetko s čistou hlavou. Ja nepijem, my nepijeme, nefajčíme, nedrogujeme, nerobíme nič. Pri tých sladkostiach som tam zbadala tú závislosť, len v inom. A videla som tam, že ako keby ide do tých starých kolají. Že nie je to už alkohol, nie je to čo potrebovala, takéto silné, to, čo ho omámilo, ale určite